Narodil sa 12. októbra 1940 v Levoči. Od úspešného ukončenia štúdia odboru etnografia a folkloristika na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave v roku 1963 pracoval ako vedecký pracovník v Národopisnom ústave Slovenskej akadémie vied, v dnešnom ústave etnológie SAV, nepretržite 32 rokov. Ukazuje sa, že pre nás je optimálna situácia séria krátkodobých výskumov, to znamená, keď ste tam 5-8 krát 2 týždne, že môžete dosť veľa vyskúmať, sa priblížite k tomu javu a k tomu kontextu, hoci to nebude ideálne. Veľmi dôležitú úlohu hrajú návratné a opakované výskumy. By som vám povedal, že to sú dva rozdielne typy výskumov. Návratný výskum je, keď sa vrátite do nejakej dediny alebo niekde na nejaké miesto, kde už predtým niekto pred vami spracoval takúto tému. Môžete zistiť, že ako sa vyvinulo, posunulo, alebo čo zaniklo a podobne. Opakovaný výskum je výskum taký, kde sa vrátite vy na to isté miesto, kde ste skúmali, dajme tomu o 10-15 rokov, a použijete rovnakú metodiku výskumu. Podľa možnosti navštívite rovnakých informátorov. Proste kopírujete dvakrát ten istý postup. Je dôležité, veľmi dôležité popísať metodiku výskumu, pretože máte na čo naviazať. Tá metodika je nesmierne dôležitá, keď je dobre popísaná, keď robíte kritiku prameňa. Jedna z najvážnejších vedeckých činností, a bohužiaľ u nás sa to ešte tak nezažilo, ako napríklad v príbuzných vedách, v jazykovede, ale v literárnej vede, v historiografii. Treba venovať príprave na výskum práve tzv. Šoku prvému dosť veľkú pozornosť. Pretože vás to môže odradiť na celý život alebo znechutiť. Už nie sú takí výskumníci a tá situácia je iná. Vy máte za partnerov nie nejakých ľudí, ktorí myslia na posorky a ja neviem čo, ktorí sú radi, že niekto sa objaví. Máte do činenia
celkom vzdelanými, rozhľadenými ľuďmi. Ten prístup je veľmi dôležitý. Nedá sa nič robiť, je to aj v osobnostnom prístupe. Nenúďte ich, je základná chyba. Nepríďte, ak máte skúmať stravu, tak nepríďte tej žene a prosím vás, čo varíte v pondelok, čo varíte v útorok. V nedeľu mávate buchty alebo niečo. Proste najprv ju oslovodte. Ona potom rada, keď s vami nadviaže kontakt, tak vám porozpráva také veci, že vám budú vlasy na hlave dúbkom stať, lebo vám povie, ako žije s manželom, ako tá dcera sa pokazila, čo je vo Viedni. Povie vám mnoho vecí, ktoré vôbec s buchtami nebudú mať nič dočinenia, alebo s tým, že či varí kung pao a podobne. Ale postupom času sa otvorí a pochopí, že ste normálny partner, ktorý nemá mi nejaké veci a potom vám bude hovoriť, to som vám nemala povedať, veď vás to ani nezaujímalo. Vy povie sa samozrejme, že nezaujímalo, ale to je celé no. Nie je dôležité, ako folklór vzniká, ale je dôležité, že kto ho prijíma, kto ho šíri a podobne. Takže to zodpovedalo aj neskorším marxistickým teóriám, čiže Menikerčíkovi nebolo možné potom vytknúť, že túto tézu tak presadzuje, pretože zodpovedalo kritériu masovosti kultúry, prijatia kultúry, ľudovosti kultúry, neskôr aj ľudovosti literatúry, čiže bolo dôležité, aký to má ohlas. Aký to má ohlas z hľadiska estetickej funkcie, obradovej funkcie a tak ďalej. Či to ľudia berú, spievajú, šíria, alebo zostávajú ľahostajným. Ten v podstate vždy geneticky individuálny počin, že či zostáva osirelý a postupom zanikne, pretože keď sa netraduje, neodovzdáva z generácie na generáciu, tak nemá šancu prežiť, samozrejme. Folklór nežije len pri interpretačnej príležitosti alebo pri tzv. Folklórnej situácii, ale čo je dôležité, že žije ako pamäťový tvar. Vznikali aj práce, ktorí hovorili, treba skončiť s nenaplnenou ideou bratov Grimovcov, ktorí hovoria, ideme do terénu, tak všetko zapíšeme čo najpresnejšie. Čo najpresnejšie to hovoril aj Francisci. Choďte a zapíšujte čo najpresnejšie. Až Francisci zabudol, že majú k dispozícii jediné technické vybavenie, a to bolo brko. Veľmi ťažko sa s tým píše a píše sa s tým pomaly. Čiže čo sa stalo? Došlo tu k jednému posunu, ktorý akosi narušil pôvodné zámery a robili sa tzv. regesta.
písali si traja synovia, i cez les a tak ďalej. Potom prišli domov a doma si to v hlave prerozprávali a napísali. Pravda, všelijaké drobné nuancy sa z toho absolútne vytratili, ale naopak dostali sa tam mnohé literárne maniere, ustalené literárne klišé. Tie požiadavky sa potom naplňali až vtedy, keď vznikol magnetofón. Ja som prvý magnetofón videl asi v 3. ročníku alebo v 2. Bola taká pevná. Nosiť sa to nedalo, ale už v Ústave hudobnej vedy mali veľmi kvalitné magnetofóny, tiež veľké, ale chodili na výskum autom, takže im to ako neprekážalo. Pri speve to bolo iné, pretože bolo možné naspievať piesne v štúdiu na gramofónovú platňu. Nebol to žiaden problém. Na Slovensku ešte predtým sa uplatnili valčeky. Pán Medvecký si zakúpil asi 50 valčekov a nahrával tie podpolianské piesne. Už v 1911 v 26. roku začal Pricka nahrávať s firmou, francúzskou firmou Pathé, nahral vyše 200 piesní so spevakmi. Lenže viete, spevák, keď spieva, tak si ten text pevne pamätá. Vás budú nútiť niektorí moji kolegovia, aby ste zapisovali foneticky, aby ste robili dialektologickú transkripciu. Je to nepraktické, takže používa sa tzv. Folkloristický prepis, ktorý vychádza z dialektologického prepisu. Každý si vytvoril v podstate takú vlastnú normu.